Máte pocit, že váš byt je príliš malý? Dizajnéri interiérov majú jednoduchý trik. Zrkadlá. Dnes vám prezradím, ako ich využiť, aby ste opticky zväčšili priestor. Viete, že keď umiestnite svoje zrkadlo, pred oknom deje sa mágia? Prírodné svetlo sa odráža od povrchu a rozjasňuje celú miestnosť, čo spôsobuje, že sa zdá väčší. Malé zrkadlá sú roztomilé. A ak chcete pridať miestnosti hĺbku, stavte na veľké zrkadlá, najlepšie od podlahy po strop. To je trik, ktorý používajú dizajnéri zdvojnásobiť veľkosť bytu. Zrkadlo s priečkami, pripomínajúce okno, dodáva miestnosti hĺbku. Okrúhle zrkadlá, ideálne do malých interiérov. Jemné tvary spôsobujú, že priestor sa zdá byť harmonickejší. A čo tak niekoľko zrkadiel vedľa seba? Galéria zrkadiel funguje ako dekorácia, ktorá opticky zväčšuje priestor. Teraz poznáte všetky triky interiérových dizajnérov. Ktorý z týchto trikov sa vám najviac páčil?